Okrem toho, že Slovensku hrozí chudoba, recesia, drahota, tak zároveň aj čelíme jednej z najväčších bezpečnostných kríz v rámci Severoatlantickej aliancie od konca studenej vojny. Ruské drony narušili poľský vzdušný priestor a potom ruské stíhačky estónsky. A slovenská vláda k tomu mlčí. Namiesto toho rieši moju mamu. Skôr než tak urobím, ale dovolte mi za seba a za moje kolegyne a kolegov, ktorí tu stojíme, povedať to, že stojíme za Michalom Šimečkom a povedať ešte jednu vec, že to, čo sme dnes videli od predsedu vlády, tú znôžku invektív voči Michalovi Šimečkovi, voči jeho rodine, má ešte jeden rozmer. To je to, že premiér neuveriteľným spôsobom pohŕda občanmi tejto krajiny. Pohŕda nimi preto, lebo vo svojom bizarnom svete verí, že jeho slovám, týmto bludom, môže uveriť človek so zdravým rozumom. Pán premiér, už nemáte absolútne čo povedať slovenskej verejnosti. Vy to, čo komunikujete voči Michalovi Šimečkovi, voči jeho rodine, to je už len váš obraz v zrkadle a je to odraz toho pokriveného, bizarného sveta, v ktorom žijete. Ale predovšetkým, to chcem povedať, je to obrovské pohŕdanie občanmi Slovenskej republiky. Je to predstava, že ľudia sú primitívni a že uveria tým primitívnym výmyslom a invektívam, ktorými útočíte na lídra opozičnej strany.